Leto a prázdniny nám pomaly končia, tak mi dovolte, aby som vás opäť informoval o tom, čo sme v tomto poslednom letnom mesiaci urobili, či už pre vás ako občanov, alebo celkovo pre mesto. Náš najväčší projekt Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti sa blíži míľovými krokmi k svojmu ukončeniu. Začali sme proces kolaudácie, to znamená, že sme na stavbe mali zástupcov rôznych inštitúcií z inšpektorátu práce, z hygieny, hasičov a teda a teda. A títo sa nám teda vyjadrili k stavu budovy s tým, že boli tam identifikované ešte nejaké menšie pripomienky a dostali sme čas na ich odstránenie. Verím, že nič vážne sa neudeje a budova zdravotného strediska, teda nového centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, bude skolaudovaná do konca tohto mesiaca, najneskôr začiatkom septembra. Okrem toho, že sme sa venovali kolaudácii, sa nám už aj podarilo do budovy doniesť všetko interiérové vybavenie, všetku zdravotnícku techniku a takisto inštalovať nový objednávací a rezervačný systém, ktorý by mal priniesť nielen lekárom, ale predovšetkým pacientom viac komfortu, možnosť objednávať sa či už z domu, alebo priamo na zdravotnom stredisku a teda predísť dlhým čakaniam a radám a veľkému času stravenému u lekára. Okrem zdravotného strediska pracujeme ďalej aj na kašteli, skôr viac kolega ako ja. A tam sa nám trošku pozdržalo odovzdanie kaštieľa alebo staveniska dodávateľovi stavebných prác, nakoľko potrebujeme ešte jedno vyjadrenie od pamiatkového úradu, ale to je už tiež na dobrej ceste, takže verím, že v priebehu najbližšieho týždňa už bude odovzdané aj kaštieľ ako stavenisko a budú môcť byť začaté stavebné práce. Poslednú vec, ktorej sme sa venovali tak intenzívnejšie uplynulý mesiac, bol štadión, kde sme ostatným kolegom na úrade pomáhali so získaním dodávateľa na dodávku ozvučenia štadióna. Toto všetko prebehlo a ako asi väčšina z vás už vie, štadión má nové ozvučenie, ktoré už bolo funkčné aj počas veľkého podujatia, ktoré tento mesiac prebehlo. Leto sa nezadržateľne končí, čo vnímať nielen na chladnejšom počasí, ale aj na ukončení podujatí v rámci kalendára kultúrneho leta v Žarnovici. Netreba však zúfať, v septembri sa môžete tešiť na ďalšie akcie, ktoré si postupne predstavíme. Bike Racing Slovakia srdečne pozýva všetky deti aj dospelých na druhý ročník Žata Pampu, ktorý sa uskutoční dňa 4. septembra na pamtrakovej dráhe v areáli základnej školy Fraňa Krála v Žarnovici. Tréning a registrácia začína o 9. hodine, pretekať sa bude od 12. Pretekov sa môžu zúčastniť všetky vekové kategórie, či už na bicykloch, odrážadlách alebo kolobežkách. Pretekári budú zaradení podľa veku do kategórií a prví traja budú vecne odmenení. Tí najmenší si za odvahu vybojujú vecné ceny všetci. Pretekať sa bude jednotlivo a načas. Chalani z Bike Racing Slovakia sa tešia na stretnutie s vami, že spolu zažijete pekný, veselý a adrenalinový športový deň. Bližšie info sledujte na www.bikeracing.sk. Divadlo Tropos uvádza 3. septembra o 20. hodine na hrade Revište divadelné predstavenie o Matejovi Korvínovi, o kráľovi, ktorého všetci veľmi dobre poznáme z povestí a legend. No bol naozaj taký, ako si ho pamätáme? Sám Korvín vám za sprievodu tieňohry a dobovej hudby odhalí, aké náročné bolo zaistiť si dlhú a legitímnu vládu pre seba a svoj rod. Na vlastné oči uvidíte, ako proti nemu bojovali rivali, aké zrady prežil, akých bol sám strojcom. Ste vítaní. Mesto Žarnovica srdečne pozýva na najväčšiu kultúrno-spoločenskú udalosť v roku na obľúbené a dá sa povedať, že aj tradičné podujatie Dni mesta Žarnovica. Dni mesta sa uskutočnia počas dvoch dní, a to 10. a 11. septembra, tentokrát v Mestskom športovom areáli v Žarnovici.
Piatkový program 10. septembra bude začínať v poobedných hodinách prezentáciou občianskych združení a záchranných zložiek. Detský návštevník sa poteší tvorivým dielňam a speváckému vystúpeniu Dúhalky. Večer ukončí vystúpenie východňarskej skupiny Traky. V sobotu sa uskutoční hlavný program v rámci Dňoch mesta Žarnovica. Program začína o 10. hodiny prvým ročníkom bežeckého podujatia Behte kvičiarov. Pôjde o zážitkový 8-kilometrový cestný beh so štartom na plochodrážnom ovále mestského športového areálu. Štartovať sa bude originál plochodrážnym štartovacím zariadením. Preteky sú vhodné pre hobby začínajúcich bežcov i ostrieľaných výkonnostných atlétov. Viac informácií nájdete na www.maratonbbtour.sk. Po ukončení bežeckých pretekov začína hlavný kultúrny program na pódiu s kapelami a účinkujúcimi, ktorí svojimi vystúpeniami potešia priaznivcov rôzneho štýlu, rôznych vekových kategórií. Slávnostné otvorenie prebehne za prítomnosti základnej umeleckej školy doplnený príhovorom zástupcami mesta. Prídite si zaspívať s Kašubovcami či Duchoňovcami alebo zatancovať si s tanečníkmi z Nejtyry a z Mary Dance pod vedením Márie Golovlevy. Sima vás bude čakať na autogramiáde, po ktorej odpáli štýlové vystúpenie. Smola a hrušky nám navodia festivalovú pohodu a záverečné vystúpenie bude patriť obľúbenej domácej kapele Arkon. S príhodným programom počas obidvoch dní bude jarmok, tvorený tradičnými ľudovými remeslami, gastroprevádzkami a stánkami rôznorodého zamerania. Veríme, že protikovidové opatrenia nám umožnia uskutočniť podujatie v celom rozsahu. Podrobnejší program podujatia Dní mesta Žarnovica nájdete na webovom sídle mesta, ako aj na facebookovej stránke OKMŠ Žarnovica. Ste všetci srdečne vítaní. Čas oddychu a prázdnin je za nami a my sa s nádejou pozeráme dopredu, čo nám prinesie nový školský rok. Ešte pred jeho oficiálnym začiatkom chceme užiť posledné letné dni a pripravujeme pre deti a mládež nášho mesta zaujímavý program formou workshopu. Bude sa konať v priestoroch v parku pred budovou základnej umeleckej školy už tento piatok 3. septembra v čase v rozmedzi od 11.30 do 16.00 hodiny. Predstavíme vám v ňom hudobné nástroje, veselé hry s notami, spolu sa zahráme a zaspievame známe pesničky. Môžete si vyskúšať rôzne výtvarné techniky, vyrobiť si zaujímavý darček, zahrať rozprávkové pekseso. Spolu s našimi žiakmi si môžete zaspievať a zatancovať. Na workshope radi poskytneme aj bližšie informácie k prijímacím skúškam, ktoré sa budú konať v druhom kole 6. a 7. septembra v budove základnej umeleckej školy na Dolnej ulici 25. Tešíme sa na nových žiakov, ktorí nám pribudnú do našich radov. Podľa aktuálnych usmernení z Ministerstva školstva na tento školský rok individuálne vyučovanie v hudobnom odbore bude prebiehať v súške prezenčnou formou. Riadi sa podľa COVID-automatu a vlastne nastavený je tak, že by sme mali počas celého roka individuálnu výučbu mať neobmedzenú. Obmedzenia sú pri kolektívnych predmetoch vo výtvarnom a tanečnom odbore a v hudobnej náuke, kde by sa v prípade zmeny farby okresu v COVID-automate na bordovú a čiernu prešlo na dištančnú formu výučby. Zatiaľ však školský rok začíname normálne v škole 2. septembra. Po druhom kole prijímacích skúšok sa bude vyučovať už podľa rozvrhu v nastavenom režime prezenčného vyučovania. Žiaci sa môžu informovať o svojom rozvrhu u triednych učiteľov. Vstup do budovy školy majú len žiaci bez príznakov akéhokoľvek ochorenia. Rodič predkladá písomné vyhlásenie o bezpríznakovosti dieťaťa. Žiak ho predloží triednemu učiteľovi. Tešíme sa, že naša škola sa opäť v novom školskom roku rozozvučí. Prázdniny sa pomaly končia a začiatok školského roka nám klope na dvere. Aj keď škola počas letných prázdnin utichla od žavotu detí, prebiehalo v nej množstvo práce smerujúcej k zmenám a prípravám k otvoreniu nového školského roka. Naša škola sa pomaly začala premieňať na školu modernú. Prispel k tomu aj náš úspech v projekte Modernejšia škola,
ktorom sme na konci júna získali 29 960 eur. Cieľom projektu je modernizovať priestory školy tak, aby sa v nich podporili inovatívne prístupy k výučbe, ako je tímová práca či skupinové riešenie problémov. Vďaka tejto finančnej čiastke sme mohli priestory obidvoch stupňov obohatiť o relaxačné a oddychové zóny a všetci žiaci prvého stupňa sa okrem toho budú od septembra vzdelávať vo vynovených triedách, pretože sme do iných mohli zakúpiť moderný nábytok. Po dokončení celého projektu vám radi predstavíme tieto zmeny aj prostredníctvom televízie Panoráma. Hoci sa všetci tešíme, že o chvíľu sa opäť stretneme, aby sme mohli odštartovať nový školský rok, mnohých z nás trápi, ako bude prebiehať, pretože pandémia ešte stále neskončila. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu pripravilo na školský rok 2021-2022 nový školský semafor, podľa ktorého sa budeme riadiť. Ministerstvo tiež zabezpečilo pre žiakov sady antigénových testov, ktoré budú môcť využívať všetci žiaci, ktorých rodičia prejavia záujem o samotestovanie svojich detí v domácom prostredí. Pokiaľ sa rodičia rozhodnú testy využiť, odporúča sa realizovať testovanie v pondelok a vo štvrtok ráno pred nástupom do školy alebo kedykoľvek, keď dieťa prejaví jeden z príznakov ochorenia COVID-19. Pri tejto príležitosti by som tiež rada rodičov upozornila na ďalšiu povinnosť, ktorá ich v tomto školskom roku čaká. Ak sa náš okres preklopí v rámci COVID-automatu do oranžovej farby, musí rodič podať vyhlásenie o bezpríznakovosti pri jeho prvom nástupe do školy, ako aj po každom prerušení dochádzky, ktoré trvá 3 a viac dní, vrátane víkendov a sviatkov. O všetkých opatreniach, ktoré sme prijali v dôsledku zabezpečenia ochrany života a zdravia detí, budú rodičia informovaní prostredníctvom EduPage a webového sídla našej školy. Touto cestou by som ich preto chcela požiadať, aby obidve možnosti sledovali, pretože všetky potrebné informácie týkajúce sa výchovno-vzdelávacieho procesu nájdu práve tu. Na záver by som vás rada pozvala na slávnostné otvorenie školského roka, ktoré sa uskutoční 2. septembra o 8. hodine ráno pred vchodom hlavnej budovy školy.